Staň sa aj ty polovníkom a príď si svoju výbavu nakúpiť do špecializovanej predajne Polovníctvo Páleník na Novozámockej ulici v Nitre. U nás nájdete 4 svetové značky ako Harkila, Sealand, Fial, Raven, Blaser a mnoho ďalších cenovo dostupných značiek. Kvalitná značka za rozumnú cenu, oblečenie, obuv, bundy, doplnky a mnoho iných. Pohodlné parkovanie priamo pred predajňou. Práve v tvojom meste sa nachádza jedna z najväčších špecializovaných polovníckych predajní na Slovensku, tak príď k nám do Polovníctva Páleník na Novozámockej ulici v Nitre.